Musím pridať, že geograf, ale on je dlhoročný pracovník geografického ústavu a toho času poslanca Národnej rady Slovenskej republiky. Pán profesor, máš slovo. Ďakujem pekne. Vládko ma často moderuje a je na mňa prísny, takže dúfal, že ma bude Pálko moderovať, ten tolerantnejší. 10 minút sa nenaučil ešte celkom dodržať. Keďže v slovenskom parlamente nie je ten časový limit, takže hodinové prejavy sú bežná prax. No, začnem ešte jednou metodickou poznámkou. V pôvode som si myslel donedávna, že byť úprimný je tá najväčšia devíza, ktorú človek môže takému ctenému auditoriu dať, poskytnúť, ale trošku som zmenil názor. Pred dvoma rokmi som bol na jednej bohumilej konferencii v Moravskom Kráse, týkala sa krajiny a praktických aktivít na revitalizáciu krajiny. Bolo tam spustu nadšených mladých ľudí a ja som im na záver povedal úprimne to, čo si myslím o tej slovenskej realite. A potom, keď som videl tie zdesené tváre tých ľudí, ktorí verili, že sa niečo dá, a ja som im vysvetlil, že sa nič nedá, tak zaplikalo vo mne také červené svetielko, že asi toto nie je dobrá cesta. Takže dnes sa pokúsim nejako skombinovať úprimnosť, na ktorú nechcem rezignovať, aj keď to väčšinou politici robia, a s nejakou iskierkou nádej. A myslím, že to je trošku aj v duchu odkazu Pepika Vavrouška, ktorý v celom tom svojom posolstve nezabudal na to, napriek tomu, že videl realitu veľmi kriticky, aby v tom bol nielen vízia, ale aj kus nádej. No, takže ja začnem túto moju strašne širokú a všeobecnú tému ešte aj patrične od Adama, ale len naozaj pár vetami. Prehistória ochrany prírody v Československu a na Slovensku. Istý čas to bolo, druhý čas to bolo takmer to isté. Nás naplňa istým kvázi optimizmom, alebo to východisková pozícia, či už berieme prvú republiku, ale nakoniec aj tie nešťastné 50. 60. roky, bola vcelku dobrá. Okrem toho tri také možno argumenty. Jednak sme boli priekopníci minimálne európsky, čo sa týka zákona o ochrane prírody, čo sa týka vyhlasovania národných parkov, TANAP a potom aj bilaterálny národný park s Polskom patria naozaj k tomu najlepšiemu, alebo k tým priekopníckym počinom hneď po druhej svetovej vojne. Takisto aj zákon o ochrane prírody patrí prvým krajinám, ktoré takýto zákon mali. Druhý argument sa opiera o kvalitnú vedeckú základňu, či už biologicko-ekologické vedy, geografické vedy, krajinná ekológia, neskôr environmentalistika. A tretie bolo celkom potentné ochranárske hnutie, ktoré najmä na Slovensku, teda nie, že by som chcel nejako dehonestovať české ochranárske hnutie, ale tým, že v Čechách bola predsa nejaká taká politická opozícia, ktorá na Slovensku prakticky chýbala, tak ochranárske hnutie spolu s tajnou cirkvou boli jediné dve také reálne spoločenské síly opozičné alternatívy. Čiže zdalo sa, a november 89 s veľkou účasťou ochranárov na tribúnach a v čele celého obrodného procesu, alebo teda toho revolučného procesu, dával nádej, že by ten ďalší vývoj mohol byť celkom zelený. Tá nádej pomerne rýchlo pohasla, ale zase keď sa s odstupom 25 rokov dívame na tie časy porevolučné, tak strašne závidíme sami sebe, že sme ich zažili a obdivujeme, aké to boli skvelé časy oproti súčasnosti. Čiže všetko je tak trošku relatívne v tomto smere. Ja spomeniem pár takých zlomových vecí. Gabčíkov nad Maroš, to malo presah cez revolučný rok, ale bola to taká asi najväčšia výzva pre mobilizáciu ochranárskeho hnutia v celom Československu a naozaj s podporou svetového ochranárskeho hnutia sa tam podarilo byť minimálne rovnocenným partnerom, tým veľmi silným technokratom a betonárom na čele s pánom Binderom a nebyť naozaj politicko-ekonomických podvodov a podrazov, však je to dodnes najväčšia čierna stavba v Európe asi, ktorá nemá stavebné a vodoprávne povolenie, ale to je už relatívny detail, tak by sme boli v
vecne vyhrali ten zápas a často, čo sme aj vyhrali, lebo aj keď sa dnes dá, že sme ho totálne prehrali, tak to, že je len Gabčíkovo a že je s tými úpravami, ako je, tak je to oveľa lepšie ako ten pôvodný projekt. Afera Tatragate, ďalšia z prvých veľkých afer po novembrových, keď tu bola snaha predať Tatry Američanom, ktorú sa nám podarilo prekaziť, to bol ďalší taký zlom, ktorý tam dodával istý optimizmu. Ešte k tomu Dunaju a Gabčíkovu nemôžem nespomenúť Palka Schremera ako najväčšiu osobnosť, ktorý žijúceho na Slovensku, najväčšiu osobnosť to v tom zápase o Národný park Podunajsko a zachovanie tých posledných zvyškov, tej vnútrozemské veľké hodnosť Dunaja. Na sebe zapomínajú. Ani nie. Potom prišla doba mečiarizmu, okrem prírodných katastrof sú tam potom tie katastrofy, keď sa menili vlády. Niekedy to boli zmeny k lepšiemu, ale zväčšia k horšiemu. Niekedy sa nechcelo veriť, že sa to ešte môže zmeniť k horšiemu. Čiže mečiarizmus versus zvyšok sveta, vrátane tretieho sektora, vrátane ochranárstva, ktoré vystupovalo aj vtedy veľmi aktívne v rámci grémia tretieho sektoru, zase vznikli očakávania, ilúzie, že však potom, keď porazíme Mečiara, tak to už zase bude také nejaké zelejšie, ale tie sa rozplynuli pomerne rýchlo. Ale napriek tomu s nástupom prvej vlády Mikuláša Dzurindu, teda po konci éry mečiarizmu, predsa len došlo k istým pozitívnym zmenám. Napríklad bola podpísaná dohoda medzi ministrom životného prostredia Lászlo Miklósom a týmto ochranárskou časťou tretieho sektoru, tzv. Ekofórum. Celkovo sa trošku darilo ozeleňovať aj vtedy platnú legislatívu, ale najmä to bolo obdobie pred vstupom do Európskej únie, kedy bola snaha tváriť sa čo najeurokompatibilnejšie a týkalo sa to aj životného prostredia ochrany prírody. Čiže ten pomerne dobrý zákon o ochrane prírody a krajiny bol prijatý vtedy, alebo teda jeho novela bola prijatá, čo je zákon o EIA, zákon o slobodnom prístupe k informáciám, všetko to spadá na vrúk vlastne tejto prvej vlády Mikuláša Dzurindu, ktorá, kde z môjho pohľadu bola pomerne šťastne vyvážená pravica a lavica, aj keď tam boli z lavice tí starí komunisti z časti, ktorí nám pili krv, ale na druhej strane zase nebola taká ultrapravicová, ako potom druhá vláda Mikuláša Dzurindu, kedy sa to začalo súť prítomnosťou takých ľudí, ako bol oligarcha Pavel Rusko, ktorý sa stal ministrom hospodárstva, podobno so situáciou v Čechách, čiste náhodná, a ktorý v podstate vyhlásil, že príroda je brzdou pokroku, čiže už tá druhá vláda, aby sme to všetko nevalili na Fica. A potom prišla prvá vláda Roberta Fica, smutne známa koalícia z SNS a HZDS, skrátky niečo hovoria, ak nie, tak máte šťastie. Totálne čistky na ministerstve životného prostredia, štátne ochrane prírody, bolo to dosť tesne po výklici v Tatrách, čo bol ďalší taký zlomový moment, kedy na jednej strane drevárska lobby, neskôr developerská lobby snažila uzurpovať si Tatry, na druhej strane bola to veľká výzva pre ochranárskú komunitu a naozaj aj verejná mienka, aj médiá a podobne, dobre. Tak už sa vrútime do finíša. Takže tie najväčšie hriechy tejto éry boli, že povyhádzovali skoro všetkých schopných riaditeľov, ale nielen riaditeľov, išlo to také tie čistky štátne ochrany prírody, išlo až po strážcov v národných parkoch, doslova, nechcem povedať, že strážcové sú to najmenej dôležité, naopak, ale to najnižšiu, dajme tomu riadiacu hierarchickú úroveň, čiže netýkalo sa to len špiček, ale úplne celoplošne. Končilo to tým, že Fico zrušil ministerstvo životného prostredia, aby zahladil nejaké škandály s tunelovaním podobne. To vám našťastie tiež asi nič nehovorí. Potom prišla vláda Ivety Radičovej, ktorá predstavovala zase istú nádej. Jednak to bola osoba pochádzajúca čiastočne z ochranárskeho hnutia, ale každopádne z tretieho sektoru. Ona sa teda snažila zriadila napríklad útvar splnomocnenca vlády pre integrovaný manažment krajiny a lepší názor, čo samo o sebe veľmi progresívne opatrenie. Zriadila post poradcu pre otázky životného prostredia s radou ochranárov.
aké také konkursy sa začali organizovať. Napriek tomu minister, ktorý sa stal ministrom, bol neodborník a nie veľmi dôveryhodná osoba, aj keď ten vzťah verejnosti sa zlepšil, niektorí ľudia sa aj vrátili z tých vyhodených, ale veľmi malá časť. No a už sme v súčasnosti, novela zákona o ochrane prírody a krajiny, o nej som informoval pred rokom v Krkonošiach, čiastočne to auditorium je zhodné, tak sa nebudem opakovať. Asi tri také najväčšie kiksy, čo tam nastali, že vyhlasovanie všetkých chránených území až po chránené stromy sa presunulo na vládu úplne nelogicky, čím sa samozrejme zabránilo vyhláseniu čo len jediného maloplošného chránené územie, odtedy, lebo hádam sa nebude vláda nejakým stromom chráneným zaoberať. Ďalší obrovský kiks bol, že sa zmenila tá hranica, odkedy je treba povolenie na výrub voľne rastúcich stromov z 40 cm obvodu na 80, čiže prakticky všetko, čo v prírode rastie sa, teda v prírode nie, ale v krajine voľnej rastie sa dalo vyrúbať. Toto našťastie trvalo len pol roka a po našej obrovskej kampanii si to Smer nejako uvedomil, nenápadne to vrátil späť, malú novelu prijal a je to zase v tom pôvodnom stave. A ešte taká vec, čo týka krajiny, že úplne z cieľov zákona vypadla ochrana charakteristického vzhľadu krajiny, čiže dalo by sa povedať, že krajina vypadla z zákona o prírode a krajine. Tie sme nazvali, že nech sa účinnosť toho zákona pozastaví, kým sa neschválí nový zákon o krajine, lebo keď už sa má volať o prírode a krajine, krajina tam nie je, tak ho zmeňme na zákon o ochrane prírody a urobme teda nový zákon o krajine, čo aj minister slúbil, ale počasie po niekoľkých mojich interpeláciách mi odpovedal, že to bude riešiť nový stavebný zákon, ktorý pred týždňom iný minister stiahol. Našťastie z rokovania, alebo pre prírodu neznamená nič dobrého a pre krajinu leto. Takže leto sveto. Obrovský škandál bol, keď prime minister, premiér Fico bez akéhokoľvek súhlasu, čo je len vlády, nie to ešte parlamentu a kohokoľvek iného, súhlasil, že Slovensko sa bude podieľať na organizácii zimných olympijských hier s tým, že poskytneme naše národné parky, však prečo nie, práve zjazdové disciplíny. Lenže bohužiaľ som bol takmer jediný z politikov, ak som mám nazvať politikom, ktorý proti tomu protestoval, aj kandidáti na prezidenta, ktorí sa blížili voľby, okrem Milana Kňažka, myslím, všetci súhlasili s tým, že fajn olympiáda. No, ale ešte k tej nádeji na záver. Ja som si ešte uzurpoval večer chvíľu na tom raute, tam budem hovoriť o jednom projekte, ktorý akú takú nádej snáď skýta, takže to si teraz ušetrím trochu času. A možno tá nádej v tom, že predsa len sú tu isté stabilné mimovládky, niektoré nové vznikajú, je mimoriadne kvalitná skupina mladých právnikov združená v združení VIA Juris, ktorá analyzuje všetky zákony, nielen citlivé zákony, nielen ochrany životného prostredia, alebo vôbec aj infozákon, alebo iné, ktoré sa týkajú tretieho sektora, dáva kvalifikované pripomienky, veľmi nám to pomáha. Skvelé filmy vznikli, Erik Baláš, Karol Kalisky, možno trošku také komerčnejšie, Viktor Hulík, Paolo Barabáš, ten už nemá vydávať tie ceny z tých medzinárodných festivalov. Akí takí spojenci sú ombudsmanka pre ľudské práva a prezident, aj keď teraz sme otestovali prvý výstup, aby vrátil takú škandaloznú novelu stavebného zákona, nie ten veľký, čo bol vrátený. Áno, musím, končím. Nebude čas na diskuzi. Takže posledne ďalšie nádej potom večer. Nové nové. Ďakujeme veľmi pekne za